Vážené dámy, vážení páni, tak prichádzame s ďalším našim predvolebným sľubom za hnutie Sme rodina a približujeme sa k umožneniu konečne výstavby štátnych nájomných bytov. Tie dva hlavné programy sme už dávno splnili. Lieky pre deti zadarmo do 6 rokov, pre dôchodcov a pre ZTP. To bude platiť od 1.1.2022. Pre deti do 6 rokov už platí od 1. apríla. Napravenie skrivodlivosti na dôchodcoch sme napravili a teraz prichádzame s tým najdôležitejším, čo sme slúbili, výstavba štátnych nájomných bytov. Aby sme mohli tieto veci začať plniť a naplňať, musíme zmeniť stavebný zákon, ktorý sa tu nenovelizoval alebo nerekonštruoval u posledných 40 rokov. Ideme podľa starého ešte socialistického stavebného zákona. Musím upozorniť, že keď si teraz zoberete, čo sa deje tu na Slovensku, alebo vôbec na celom svete, akým spôsobom vstúpajú ceny stavebných materiálov, ako sa predražujú ceny nehnuteľnosti, bytov, developeri šplhajú ceny metra štvorcového do absolútne do nebies. Ľudia si to už nemôžu dovoliť dnes kúpiť. Rastú hypotéky, sťažujú sa tie hypotéky. Teraz, po tejto pandémii, je veľmi dôležité naštartovať ekonomiku a môžeme to urobiť, naštartovať tú ekonomiku aj tým, že začneme masívne stavať. Nie len ako štátny sektor, cez napríklad infraštruktúrne podniky, ako sú teda infraštruktúrne stavby, ako sú diaľnice alebo železnice, ale môžeme to robiť aj spolu s developermi, že sa naštartuje masívna výstavba, či nových centier, nejakých biznisových, alebo sa to naštartuje cez výstavbu bytov a štát to môže naštartovať túto ekonomiku cez výstavbu týchto štátov nájomných bytov. Ale aby sa to mohlo udiať, aby sme to vedeli rýchlo realizovať, potrebujeme zmeniť stavebný zákon. Ten je zastaralý a musím povedať, že podľa Svetovej banky, keď urobila rebríček Doing Business, robila, tak sme na 146. mieste zo 190 hodnotených krajín a sme na úrovni Afriky, rovníkovej Afriky. My sme na úrovni Gabonu, preboha živého. Takto vyzerá dnes hodnotenie Svetovej banky Slovensko pri stavebnom konaní a povolení. Takže keď chceme zmeniť život na Slovensku, keď chceme umožniť ľuďom bývanie, si zoberte, keď mladí ľudia sa dnes chcú usadiť, chcú mať rodinu, tak potrebujú v prvom rade to bývanie, tú strechu nad hlavou. A pokiaľ nemajú tú strechu nad hlavou, nemajú nič, nemajú ten domov, nemajú nič. Takže toto je prvý krok k tomu, aby sme vôbec mohli začať s tou výstavbou tých nájomných bytov a potrebujeme začať s týmto stavebným zákonom. Podrobnosti ohľadom tohto stavebného zákona vám predstaví podpredseda vlády, pán Štefan Holý. Ďakujem pekne za pozornosť. Vážené dámy, vážení páni, ako už pán predseda povedal, stavebný zákon má viac ako 40 rokov a teda reflektuje primárne ešte tie socialistické princípy, ktorých sme sa už, chvála Bohu, zbavili. Nedokáže tak reagovať na podmienky a požiadavky v súčasnej doby. Všetci vieme, aký je z toho výsledok. Mestá bez pravidiel, polovica Slovenska nemá územné plány, slabý rozvoj verejných priestranstiev a necitlivé zásahy. Ale aj nedostupnosť bývania, zdravotných služieb či chýbajúce cesty a železničné trate. Tomu by už malo odzvoniť. Každý pozná tzv. Vydarené stavby vo svojom okolí. Čo chceme dosiahnuť stavebným zákonom? Novým chceme nové a moderné postupy. Tie už existujú v iných krajinách, kde sú odskúšané. A sme toho názoru, že netreba vymýšľať koleso v 21. storočí, len implementovať, zaviesť do praxe to, čo už v iných štátoch existuje, funguje a je overené. Požiadavky medzi verejným záujmom a súkromným záujmom je potrebné dostať do rovnováhy. Základom, aby sa tak mohlo stať, sú jasné dáta a presný a zrozumiteľný systém pravidiel. Vyhrávať nemá ten, kto sa vyzná v spleti pravidiel, a ani ten, kto dokáže odsúvaním lehôt brániť rozvoju obcí. Treba si uvedomiť, že nový stavebný zákon je napísaný tak, aby sme nikoho, zdôrazujem nikoho, nemuseli zbytočne vláčiť po úradoch. Máme na Slovensku množstvo schopných projektantov, ktorí budú vedieť poskytnúť podľa nového zákona stavebníkovi vysokú odbornú činnosť na základe transparentných informácií a jasných pravidiel. V nami navrhovanom
zákone, alebo podľa pravidel v nami navrhovanom zákone bude všetko prehľadné a dostupné. Rovnako chcem potvrdiť, že základom tejto zmeny je prechod stavebných úradov, teda prenesenej kompetencie z obcí a miest späť na štát. Jedna vec, ktorú by som chcel osobitne vyzdvihnúť, je, že tento zákon si kladie za ambíciu urobiť koniec čiernym stavbám a svojvoli niektorých stavebníkov, tak ako ju teraz poznáme. Už sa nebude dať postaviť čierna stavba s tým, že si ju následne zlegalizujete. Kto skúsi klamať, podvádzať, ten nebude mať šancu vo výsledku uspieť. Takáto stavba, ktorá nebude spĺňať kritériá, jednoducho nebude môcť byť nikdy skolaudovaná, to znamená, nikdy nebude môcť byť pripojená na žiadne médiá, na vodu, na elektriku, na plyn a de facto nebude môcť byť používaná. Navyše štát bude mať právo nariadiť zlikvidovanie, zbúranie takejto stavby. Výsledkom bude teda nepoužiteľná budova, ktorú bude navyše musieť stavebník na vlastné náklady alebo na ťarchu vlastného pozemku namiesto toho jednoducho zbúrať. Podstatnou zmenou je redukcia procesov v stavebnom práve, ktoré budú jednoznačné, vzájomne zladené a nebude pri nich žiadna šedá zóna, žiadne nezmysly a vyžadovanie absurdných podkladov. Veríme, že tento prístup výrazne posilní postavenie štátu a jednotlivcov, ktorí už nebudú obeťami pokutných praktík. Ďakujem.